tak ste sa predsa len dočkali. V tomto kratšom videu by som vám veľmi rád chcel predstaviť môj nový spustený merch, ktorého ste sa viacerí nevedeli dočkať. Šiltovky už mám doma, čakám iba na vaše objednávky. Šiltovky vyzerajú nejak takto, vlastne vyzerajú úplne takto. Objednať si ich môžete na stránke www.growth.sk/merch. Cena jednej šiltovky je 9,99 plus poštovné. To je niečo do 3,5 eura. Šiltovky sú vyšívané s logom vpredu a s motom môjho kanálu vzadu. Jediné, čo musíte urobiť, je ísť na stránku, ktorá bude aj v popise videa, vidíte ju aj práve teraz a bude aj v pravom hornom rohu, zídete až dole a vypíšete formulár na objednanie. Vypíšete tam vaše meno, e-mail, telefónne číslo a vašu adresu. A potom už len čakať, kedy vám na poštu príde balík. Dnes som chcel povedať iba toto a zajtra sa už vrátim k normálnej téme a k normálnym videám. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem za podporu a dúfam, že sa vám šiltovky budú páčiť.